Unikátnu kolekciu detských hračiek, bábik a vyšívaných štôl má v zbierke skaličanka Marta Piečková, ktorá sa k zbieraniu starých hračiek dostala náhodou. V dospelosti. Možno som si kompenzovala to, čo vlastne nebolo dosažiteľné v minulosti, v detstve. Ano, Vlastne bola to taká iná doba, nebolo toľko krásnych hračiek tu na, na našom území, my sme si to všetko vyrábali sami. Rodiči stavali dom, takže vlastne vždycky to bolo o tých financiách. A v dospelosti, keď vlastne sa človek staral sám o seba a vlastne bola mu táto krása dostupná či zo Slovenska, či z Moravy alebo zahraničia, tak som dostala taký impuls. Zachovaj túto krásu pre ďalšie generácie. Prechodným domovom hračiek sa stala na takmer 3 mesiace galéria Františkánskeho kláštora. Tý výstavy zatiaľ som nemala veľmi často, hlavne v tomto období za posledné dva roky. Toto, keď mi ponúklo mesto, že či chcem robiť trojmesačnú výstavu, vlastne tu v tejto galérii, samozrejme, že som sa veľmi potešila, za čo im veľmi pekne ďakujem. Mesto Skalica, a vl, tak som už potom so svojou dušou, nie s egom, nie s rozumom, ale s dušou, som si prechádzala u nás v skladových priestoroch, čo vlastne z toho vybrať, aké tam dať témy a čo bude tu tým ľuďom najbližšie. Zberateľka Marta má aj svoj srdcu najbližší exponát. Táto babika, ktorá je vlastne Vytváraná ručne, šitá ručne z roku 1890. Vlastne hlavičku má z papieru, je celkovo zrenovovaná. Samozrejme, že nemá originál oblečenie, ale bábika celkovo je originál, len vlastne sú tam nanesené farby. Je oživená, aby vlastne bolo ukázané, čo v minulosti a jak naši predkovia vyrábali takéto hračky. Hračky majú aj svoje príbehy. Ďalšou hračkou, ešte ktorá mi je blízko, alebo ktorá zažila veľa, ve, veľa času a histórie, je tamto ten šašo. Je vlastne z obdobia druhej svetovej vojny a vlastnil ho jeden chlapček, ktorý žil v, prvom, v prvej štvrti, v prvom becírku, ako sa nemecky hovorí, vo Viedni. Keď bola viedem bombardovaná, vlastne, tak si ho vždy nosil so sebou do ukrytov. Tento pán už nežije, on žil v Švajčiarsku potom, ale vlastne mi daroval tohoto šaša. Staré hračky väčšinou kupuje. Tieto veci do mojej zbierky väčšinou som chodila po burzách starožitnosti alebo starých vecí, alebo vlastne na internetových burzách. A ono to vzniklo asi tak, že Svokrovci potrebovali vyprotať byt. Áno, a čo s tými starými vecami? tak som sa dostala k tým burzám starých vecí a naraz tam boli tieto nádherné veci. Takže čo ja som nepotrebovala, som popredávala a, a začala som nakupovať. Takže začalo to najskôr vyšívanými kabelkami, vyšívanými štolami a potom hračkami. No možno tá zbierka už je hodne veľká tieto hračky, ktorých je vlastne asi 4x tak viac, ako je, sú tu na výstave, plus okolo 400 vyšívaných obrazov, okolo 100 vyšívaných štôl, 380 vyšívaných kabeliek, tak už by to chcelo len priestory a seriózne, seriózne mesto, dedinu, inštitúciu, ktorá vlastne by sme spolu utvorili, urobili krásne múzeum kde by to vlastne zostalo na dlhé ďalšie roky pre ďalšie generácie zachovala sa vlastne táto tradícia výroby hračiek tej detskej krásy, výšivky ručného tvorenia a vlastne neboli by sme len tá počítačová generácia, ale aj generácia, ktorá dokázala tvoriť